Pekný deň pri sledovaní televízie Spartak TV a pri ďalšej diskusii, ktorú máme pre vás pripravenú. Dnes so zaujímavými hostiami. Tým prvým je PR manažer Spartaka Trnava Marek Ondrejka. Marek, vítaj tentokrát na druhej strane. Pekný deň prajem. A hlavný tréner mužstva Spartaka Trnava Juraj Jarábek. Vítajte, tréner. Pekný deň všetkým. Tak na úvod, vy ste prvýkrát v našom novom štúdiu. Čo na to hovoríte? Úžasné. Úžasné, som milo prekvapený. Naozaj veľmi, veľmi fajn prostredie. Krásne štúdio, dokonca s divákmi. Teším sa, keď budeme majstri, budeme to robiť talk show. Na to sa určite teší každý. Na úvod teda hneď otázka, čo je pravdy na tom, že nakoniec teda padla tá možnosť hrať Európsku ligu v Senici a znova sa v play-off predstavíme v Zlatých Moravciach? V podstate už verejnosť vedela, že budeme ten zápas hrať v Senici. Už sme to nejako tušili aj my na klube. No a po rokovaní pondelnejšom so zástupcami Senice to naďalej tak vyzeralo. S tým, že kým prídeme do Trnavy, dostaneme definitívnu ponuku zo strany Seničanov. Mám na mysli tú cenovú prenajmu štadióna a služieb. No a keď sme teda prišli a našli si to v mailovej schránke, tak sme boli trošku prekvapení, pretože sa výrazne líšila od tej, na akej v podstate sme priebežne boli dohodnutí. Okamžite sme začali podnikať kroky, aby sme hrali na inom štadióne. Samozrejme, ako prvý pripadal do úvahy Vionu Zlaté Moravce. Kontaktovali sme Slovenský futbalový zväz, tí v zápätí UEFU, kde v podstate nemali proti tomu výhrady, následnou žiadosťou sme to riešili. No a v útorok ráno nám prišiel potvrdzovací mail z UEFI, že opäť teda súhlasia s výnimkou, že môžeme odohrať ten zápas v Zlatých Moravciach, avšak s jednou podmienkou, aby súhlasil v tomto prípade aj súper, čiže FC Zürich. Od nich sme okolo obeda takisto dostali súhlasné stanovisko aj zo Švajčiarskeho futbalového zväzu. No a nič teda nebranilo tomu, aby sme okamžite kontaktovali Moravce. Už sme boli samozrejme v dlhšom kontakte od rána. No a aj teda ďalší zápas, ten play-off rozhodujúceho skupinu odohráme v prostredí, ktoré nám je dôverne známe a sme veľmi tomu radi. Pán tréner, o vás je známe, že samozrejme sa v Zlatých Moravciach cítite ako doma. Pri mužstve ste v minulosti pôsobili, takže vy musíte byť asi rád, že znova budeme hrať na štadióne Vionu. Tak nejde o mňa, ide hlavne o družstvo, pretože oni sa tam naozaj cítia veľmi dobre. Našli sme tam rodinné prostredie, takisto sme si zvykli aj na Kaštiel v Topolčiankách, kde naozaj je fantastické prostredie, park. Je to tam také súdržné, je to celé postavené do oblúku. Čiže ten Kaštiel pána prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka, prvého československého prezidenta, sme tam našli naozaj veľmi príjemné prostredie. Čiže pre hráčov to je výhoda, že sa nebude meniť ten zažitý systém v tej Európskej lige, že znova bude to isté, budeme v Topolčiankách a potom zápas v Zlatých Moravciach. Súhlasím, lebo naozaj tí chlapci, je to už troška o naviku a majú tam utvorené také domáce prostredie. Pretože naozaj sme to mali ťažké. Začali sme 8. júna trénovať a prakticky sa stále presúvame. Cestujeme, nacestovali sme tisíce kilometrov a jednoducho tam máme aspoň aký taký pokoj na tú prípravu tie 2 dni pred tým zápasom. Čo sa týka toho štadiónika, je síce útulný, ale je vidieť, že sa tam dá vytvoriť naozaj fantastická atmosféra. V tom poslednom zápase proti St. Johnstone to bola naozaj nádhera počas celých 90 minút. Tak je to vďaka patrí všetkým trnavským fanúšikom, ktorí tam hrali cestu, pretože dnes naozaj nie je jednoduché zaplatiť za listok, čo je úžasná podpora klubu, vycestovať plus na vlastné náklady. Samozrejme, padne tam nejaké to pivečko, nejaké to jedlo, ale je vidieť, že Trnava má naozaj úžasných divákov, veľké srdce a patrí všetkým vďaka, ktorí za nami vycestovali a utvorili neskutočnú atmosféru prakticky počas celého zápasu. Zaujímavé môže byť aj to, že ani FC Zürich nebude hrať domáci zápas na svojom domovskom štadióne, bude sa hrať v St. Gallene. Čo hovoríte na tento krok? Tak ja som bol na štadióne FC Zürich, je to typický atletický štadión. V tom čase tam prebieha Zlatá tehla, vlastne asi jeden z najväčších pretekov atletických na svete, si myslím, dovolím povedať. Takže my budeme hrať v St. Gallene, čo je futbalovejší štadión, veľmi krásny, 20 000 atmosféra. Bude to vlastne 50-50, oni budú hrať mimo svoje mesto, my budeme hrať mimo svoje mesto a rozdáme si to jednoducho o tú skupinovú fázu. Marek, čo sa týka toho zápasu vo Švajčiarsku, chystá klub aj nejakú možnosť pre fanúšikov, ako vycestovať s mužstvom? Tak uvažujeme nad týmto. V prvom rade teda riešime
veľmi rýchlo ten zápas domáci v Zlatých Moravciach, keďže sa nám menili podmienky toho domáceho zápasu. Pripravujeme v podstate, uzatvárame zmluvy s leteckou spoločnosťou, kontrahujeme hotel, čiže všetko sa nejako v týchto chvíľach finalizuje. Čo sa týka výjazdu tej oficiálnej, zhruba 40 členej výpravy. V podstate dnes môžeme povedať to, že poletíme 70 miestnym lietadlom. No a my ako klub ani nejak nemôžeme oficiálne zorganizovať nejaký výjazd, ale ponúkneme možnosť fanúšikom letieť s nami spoločne v jednom lietadle, keďže nejakých 30 miest bude voľných. A to už dvomi formami. Tá prvá bude, že si zaplatia čisto iba za letenku, dopravíme ich do St. Gallenu a ich cesty, teda naše cesty sa rozídu a musia si riešiť svoj program individuálne. Tam bude tá cena 250 eur aj so spiatočnou letenkou. A v prípade, že by chceli byť s nami aj ubytovaní, tentokrát budeme bývať v hoteli až dve noci, pretože odlietať budeme zo St. Gallenu až v piatok niekedy do obeda. Tak je tu teda druhá možnosť, že budú bývať s nami s oficiálnou výpravou na tom istom hoteli. Samozrejme, poskytneme im tam všetok servis, ako má aj amústvo. Ale tu už tá cena je samozrejme niekde inde. Nevymysleli sme si ju ani my, ale jednoducho vychádzame zo švajčiarskej reality a hotela, v ktorom budeme bývať. No a tu už od veľkosti izieb, či to bude jednička, dvojka, sa výjazd bude pohybovať pre jedného človeka niekde medzi 650 a 750 eurami, čo je asi obrovská suma, ale žiaľ Bohu hovorím, také sú ceny ubytovania a stravovania v tejto krajine. Čo sa týka domáceho zápasu, fanúšikov určite bude zaujímať lístky na ten zápas so Zlatými Moravcami, kedy sa začnú predávať, aká bude cena? Ja by som tu ešte doplnil, že prečo teda vlastne to rozhodnutie nie v Senici, ale v Zlatých Moravciach. Samozrejme, v prvom rade je to aj od ten ekonomický dôvod. Nie sme nejaký klub, ktorý si môže dovoliť rozhadzovať len tak peniaze. A jednoducho tá cena v Senici bola trojnásobne vyššia za prenájom štadióna a za služby, aká je v Zlatých Moravciach, ako sme dohodnutí tam. No a neviem si predstaviť, že ak by sme to akceptovali, kde by sme išli, do akých výšok, čo sa týka vstupného. Nepredstaviteľné ceny by sme museli dvihnúť, aby vlastne ten zápas sme nemali stratový. A tým, že sme v Zlatých Moravciach, samozrejme aj tam sa nám zvyšujú náklady na organizáciu toho zápasu. Predsa len je to už play-off, posilnené usporiadateľské zložky, všeobecne všetko okolo toho zápasu. No a tak sme stanovili aj ceny tých lístkov. Myslím si, že sú primerané na to, že už sme niekde v play-off a je tam aj kvalitný súper a hrajeme o skupinu. Takže treba aj toto mať na zreteli. No a základný lístok, teda pre dospelých od 13 do 69 rokov, bude pre majiteľov permanentných stupeniek 12 eur, čo si myslím, že je veľmi dobrá cena. A tí, ktorí nemajú fanúšikovia permanentky, to bude 15 eur. No a potom je tam ďalšia kategória, to sú deti od 6 do 12 rokov, ZTP a dôchodcovia nad 70 rokov. No a tam sú ceny určené pre tých, ktorí zase majú permanentky, bude 9 eur a pre tých, ktorí nemajú 12 eur. Takže myslím si, že sú to veľmi solidné ceny. Opakujem ešte raz na to, že hráme na prenajatom štadióne a skutočne máme obrovské náklady s tým zápasom. A čo sa týka toho začiatku predaja, bude opäť ako v predchádzajúcich zápasoch, zrejme najskôr pre permanentkárov, potom pre bežných ľudí? V týchto chvíľach doľaďujeme určité technické veci s Vionom, pretože sme boli už nadstavení nejakú násenicu, takže potrebujeme zabezpečiť lístky, ktoré samozrejme sme nemali, musíme to dať vytlačiť, čiže nejaké takéto technické záležitosti, takže možno sa nám ten predaj trošku posunie. Nebude to pôvodne, ako sme chceli v stredu, ale buď vo štvrtok alebo v piatok. Ale tým, že máme zápas s Ružomberkom, tak lístky sa budú predávať aj v sobotu, čiže bude k dispozícii aj tento deň. No a štandardne od tej 16. do 18. hodiny, s výnimkou tej soboty, tam to bude asi v priebehu celého dňa. A najpodstatnejšie je, že všetko sa fanúšikovia dozvedia na našej stránke spartak.sk. Aj keby sa niečo menilo, takže tam sa všetky informácie dostanú. Pán trenér, ceny lístkov sú teda priateľné. Veríte, že ten štadión dokážeme vypredať na ten zápas proti FC Zürich?
Tak ja som o tom presvedčený. Ja si myslím, že v záujme podpory klubu každý pôjde veľmi rád na ten futbal. A ako hovorí Marek, tá cena je priateľná. Aj keď teda, samozrejme, išlo to o nejakých 2-3 eurá hore, myslím, takže, ale ja si myslím, že tá atraktivita zápasu a je tam tá šanca dostať sa do skupinovej fázy, určite tie ľudia prídu. Marek, čo sa týka tej skupinovej fázy, klub zrejme zatiaľ ešte nerieši, kde by sa hrala v prípade, že by sme prešli cez FC Zürich. A tak nepovedal by som, že nerieši a nechcem to tu teraz zvlášť nejako aj pred trénerom hovoriť, lebo skutočne nás čakajú ešte 2 zápasy. Po tej športovej stránke sa treba na toto sústrediť, ale samozrejme nemôžeme čakať a sedieť so zalomenými rukami a keď sa to podarí a byť z toho prekvapený. Takže určite sa na to pripravujeme a v podstate nie je žiadna tajnosť. Tam v podstate jediná alternatíva je štadión v Žiline. Takže ak by sa postúpilo, tak musíme riešiť Žilinu. Prekvapení by sme boli určite veľmi príjemne. Určite áno, čakáme na to dlhé roky, takže všetci veríme, že sa nám to podarí. Pán trenér, tá Európska liga, zo začiatku ste hovorili, že to má byť nejaký bonus k tomu začiatku sezóny. Momentálne už je to teda pre Spartak Trnava priorita. Čo teda bolo za tým, že teraz sa už orientujeme na tú Európsku ligu a že chceme sa dostať do tej skupinovej fázy a liga ide teraz možno trochu bokom? Tak nepovedal by som, že ide liga bokom, ale jednoducho tam je obrovská finančná motivácia. Je to obrovský stimul pre hráčov dostať sa niekde, kde sa dostane len málo kto. Dostane sa tam len naozaj kvalitné európske družstva. Poviem príklad, Trenčín už je vyliatý z tej súťaže a predal dneska 2 hráčov. Predal Maleca a predal Simona, takže tam pre tých hráčov je to obrovská motivácia, kde sa môžu dostať do väčších európskych klubov a zabezpečiť sa prakticky do ďalšieho života, pretože ten život futbalistu je krátky a to je poslanie nás malých klubov, jednoducho tých hráči, aby sme niečo predali, vychovali a budovali ďalej. A teda hlavne zviditeľnujeme slovenský futbal. Tá motivácia je obrovská a ja si myslím, že z tých súperov, ktorí sme tam mali nalosovaných, je to najpriateľnejší súper, pretože Zürich skončil, keď to zoberiem len matematicky a teoreticky alebo štatisticky, a to mám rád tie štatistiky, skončil v líge pod Lucernom a St. Johnson vyradil Lucern. A možno aj dneska ešte niektorí nevedia doceniť, že Kozmen vyradil vlastne ten St. Johnson a nebola to náhoda, pretože sa hrá na 2 zápasy a my sme mohli mať vymalované v tom prvom. Ale na začiatku som hovoril, že nechceli by sme, aby to bolo na úkor ligy, ale bohužiaľ to je, ja som to povedal po zápase, veľa ľudí bolo sklamaných tam, nechcel by som byť vo VIP-ke a počúvať tých niektorých ľudí, čo sa mi dostalo do uší, jak nás kritizujú, ale hovorím ešte raz, není to jednoduché hrať za mesiac 10 zápasov, ťažkých zápasov s 13 hráčmi a jednoducho nám to ukázalo aj realitu. Nehrali nám 5-6 hráči a ten výkon nebol zďaleka taký, na aký boli zvyknutí trnavskí fanúšikovia. Samozrejme je tam aj faktor únavy a jednoducho tých hráčov musíme dať odfúčať. Či to niekto rešpektuje, alebo nie, to je realita. Keď už hovoríte, že ten káder je dosť úzky, v prípade, že by sa postúpilo do tej skupinovej fázy Európskej ligy, došlo by ešte k nejakému rozširovaniu kádra? Tak nám sa podarilo získať Klebera, ktorý naozaj odohral málo, ale som presvedčený, že je to kvalitný hráč, pretože má zrelý vek a on presvedčil slovenskú verejnosť. Viem o tom, že Slovan mal onho veľký záujem a jednoducho tam sa v zime nedohodli na financiách a jednoducho ja musím poďakovať pánovi majiteľovi, že ho dokázal kúpiť. A ja verím, že nám pomôže. Keby som neveril, že nám pomôže, tak samozrejme do toho nejdeme, ale určite musíme uvažovať o tom, že musíme tie posty naozaj zdvojiť, keby sa nám podarilo postúpiť do tej skupinovej fázy, že jednoducho to by sme neuhrali určite s tým kádrom, čo máme. Tam minimálne zdvojenie postov, takže aj z toho pohľadu, aj keď hovoríme možno troška skorej, ale tá šanca je a my sa určite ono pobijeme. Verejnosť volá hlavne po príchode nejakého klasického útočníka. Má momentálne Trnava na lane nejakého takéhoto hráča, alebo vy ste zatiaľ spokojní s tým obsadením útoku? Tak nemôžeme byť spokojní s obsadením útoku, pretože posledné zápasy v lige nám ukázali, že aj keď teda v Európskej lige sme dali gól, nám tam vypadli hráči, ktorí góly dávali a ukázala nám to Dunajská Streda 0, Trenčín 0 a teraz doma 0, čiže 3 zápasy bez strelného gólu je veľké memento, takže my určite potrebujeme
klasického útočníka kladivo, pretože naozaj sme mužstvo malé vzrastom. A aj keď teda ja musím pochváliť veľmi malého Mikyho, ktorý nastupoval prakticky celú Európsku ligu a odvádza maximum. Hovorím, vychádzame z toho systému 4-2-3-1, ale ja by som najradšej hral na dvoch, možno aj na troch útočníkov. Je to o tom, jak tie posty môžeme obsadiť, ale momentálne naozaj máme jedného kvalitného útočníka v osobe Mikoviča. A bohužiaľ tam Visky bol zranený. Laboruje nám Norah, sme pustili z dôvodu, ktoré som hovoril na tlačovej konferencii. Jednoducho Norah tu nebol fit a to, že ho Podbrezová dokázala dať do poriadku, k tomu sa vyjadrovať nebudem, ale jednoducho je to realita. Keby sme sa mohli vrátiť k tej Európskej lige, spätne zhodnotíte zápasy. Začínali sme proti Malackému Hibernians FC, vyhrali sme doma 5-0, tam v prvom zápase 4-2, ale bolo to naozaj také jednoduché prejsť z tohoto súpera, ako to hovoria výsledky? Ja si myslím, že nie je jednoduché. To vždycky sa ocení po tých zápasoch, po tých dvojzápasoch. Malacké týmy mali veľmi dobré výsledky. Minulý rok Vojvodina tam doma horko ťažko s nimi vyhrala 3-2, takže žiadny zápas není jednoduchý a každý zápas sa vyvíja a chalani to zvládli excelentne. Či to bol Hibernian, či to bolo Zestafóny a samozrejme ten St. Johnson bol top kvalita, ako som spomínal, vyradili švajčiarske Lucerna. Dneska vieme, že sme vyradili naozaj silný tým, takže z toho pohľadu to nebola náhoda. Čo sa týka toho Zestafóny, hlavne teda ten výjazd do Gruzínska, čo vám zostalo v pamäti, hlavne teda z tej krajiny? Tak dneska už na to spomíname s úsmevom, ale keď sme tam prišli, do smiechu nám nebolo, pretože obrovská horúčava a to prostredie, to myslím, že tak to vyzeralo v Československu v 45. roku po vojne, takže jednoducho taká bola realita. Našťastie sme, aj keď tá cesta do hotela bola ďaleká, ale aspoň sme boli v klimatizovanom hoteli, mali sme svojho kuchára, ale všetko sme zvládli, už dneska na to spomíname s úsmevom a hovorím, nebolo to jednoduché, hlavne tie klimatické podmienky, cestovanie, presúvanie sa na štadión, hodina 15 v horúčave cestovať na tréning, z tréningu na predzápasový, takže to všetko je spojené s tým martýriou, ktorú chlapci zvládli a jednoducho klub, ktorý má 10-násobne väčší rozpočet, ako my sme jednoducho položili. To je pre nás dobré vysvedčenie. Marek, aké spomienky si na Gruzínsko uchoval ty? Mne sa najviac páčili tie kravičky v uliciach. To som už spomínal aj minulé v jednej relácii tu. Že u nás teda sme zvyknutí, že ľudia pravidelne venčia psov po ulici, tam to bolo bežne kravičky. Prasiatka. Dokonca presne tak, keď sme išli na jeden z tréningov, myslím to bol, tak spoza hotela vybehlo také malé prasiatko. Takže toto boli také úsmevné spomienky, ale v každom prípade, keď sme tam chceli ísť niekde pozrieť trošku do ulic v tom voľnom čase, tak nebolo nám všetko jedno a väčšinou sme sa tvorili taká väčšia skupina, keď sme chceli niečo domov, nejaké darčeky, aké tam bolo ťažko niečo nazakúpiť. Magnetky mali, takže... Koňak mali, magnetky, dobre. Gruzínsky koňak určite sme si priniesli a nejaké magnetky, ale ako hovorí tréner, tá krajina, to bolo niečo hrozné a keď sme aj prichádzali k tomu hotelu, tak sme sa tak trošku divili, že preboha, kam nás to vezú. Už samozrejme skončila asfaltka, už len nejaká štrková cesta, čo je tam asi bežne pre nejaké cesty mimo hlavnej. A zrazu sa objavil pekný, zrekonštruovaný, myslím, že ročný nový hotel. Neviem teda, ako to tam ten miestny podnikateľ zvládol a toto spravil. Ten bol úžasný skutočne, ale keď človek vyšiel pred neho, tak to bola čistá divočina. To isté aj na štadióne, špína, smrad, dosť nepríjemné podmienky, dokonca deň pred zápasom, tam myslím, že horelo niečo pri šatni, zasahovali tam hasiči. Takže také zvláštne prostredie a určite my Slováci máme takú mentalitu, že na všetko sa vždy sťažujeme a ako sa tu máme zle doma, tak určite by som odporúčil aj deň na dva dní takémuto človeku ísť tam do Gruzínska. Miloval by toto naše Slovensko, takže zvláštna krajina. Ja im želám, aby to bola krajina budúcnosti, ale budú to mať určite ťažké. To určite áno. Každý sme sa o tom presvedčili.
Pán tréner, v tej domácej odvete v Zlatých Moravciach pred zápasom viacerí hráči hovorili, že najdôležitejšie bude streliť rýchly gól. Nám sa to podarilo už v 5. minúte, skorovala Marek Janečka. Bol to naozaj ten zlomový moment, že z Estafony sa položilo a prešli sme cez nich? Tak ja si myslím, že áno, pretože stále tvrdím, že oni majú kvalitné družstvo, majú naozaj hráčov, ktorí majú kvalitu. Ale my sme to dokázali eliminovať. Marek Janečka tam odohral výborný zápas, ja si dovolím tvrdiť, že životný, ale aj keď teda veľmi dobre hral aj proti Škótom, bodaj mi mu to vydržalo. Dal 2 góly. A už naozaj dneska som rozmýšľal do rána, že či ho nedám hrať aj do útoku, pretože je to dravý chlapec, dravý futbalista. Aj v tomto poslednom zápase bol jeden z tých, aj s malým Mikovičom, ktorí naozaj šlapali. Dovolím si tvrdiť, že sú dobre trénovaní a na tých, čo menej, ja viem, ktorí sú, to je tá únava naozaj vidieť. Takže hovorím, to bolo strašne dôležité, tie dva Marekové góly a potom už to išlo vlastne same. Potom si ten zápas užívali chlapci. Vy ste dnes už spomínali ten zápas, dvojzápas o St. Johnstone. V prvom zápase v Perte na McDiarmid Parku víťazstvo 2-1, čo zrejme nikto nečakal. Ale mohlo to byť ešte lepšie. V závere sme inkasovali gól, vy ste napriek tomu boli spokojní. Bol to zatiaľ najlepší výkon v tejto sezóne tam v Škótsku? Tak tam hlavne prvý polčas bol výborný. Jednoducho my sme Škótov zaskočili aktívnou hrou a mali sme tam 3 vyložené šance. Dali sme len jeden gól po krásnej akcii, nádhernej. Tá sa dá premietať v školách na trenerskej prolicencii. Krásna akcia na jeden dotyk. A samozrejme pridali sme druhý, aj keď teda ten bol troška šťastlivý, ale zase po nádhernom breaku mohlo byť 0-3. Vtedy som si hovoril, no škoda, pretože naozaj už to mohlo byť fajn. Ale taký je futbal. Ukázali nadstavený čas 5 minút. Myslím, že ten zápas sledovali diváci aj na tej našej televízii a ten štadión začal húčať, aké by dali Škóti gól. A oni naozaj tých posledných 5 minút, bola aj naša chyba, že sme sa zbytočne zaťahli a jeden zlý odkop a jednoducho 1-2. A povedal potom aj Tony Wright na tlačovke, že jednoducho oni sú Škóti a tento zápas im dáva sílu do odvety. Preto z toho pohľadu tá odveta bola naozaj úžasná. Možno niektorí čakali, ako som povedal na začiatku, že my sme hrali asi s horným výplachom, ale ukázalo sa, že naozaj tí Škóti sú víťazi škótskeho pohára a jednoducho to je kvalitné európske mužstvo. A až dneska možno vieme doceniť, ako silno súpera sme vyradili. Bol to zápas ťažký, pretože tam po takých chybách, ktoré sa nám bohužiaľ opakujú v poslednej dobe často, budem musieť s tým niečo urobiť, nevystúpenie. Tečovaná strela 1-0 a vlastne Škóti išli do druhého polčasu s tým, že dajú gól a postupujú. Takže z toho pohľadu to bol úžasne ťažký zápas, ale chlapci vydali maximum, odvedli naozaj kvalitný výkon. Malý Miky vyrovnal fantasticky, takže nakoniec sme odchádzali spokojne, ale nebol to ľahký zápas, stá nás veľa síla. To potom sa potvrdilo aj v tom zápase s tou Podbrezovou, takže čo zase nám ukázalo. Ale ja som presvedčený, že naozaj, keby sme nehrali v tom rytme štvrtok, nedeľa, tak ten zápas pod Brezovou zvládneme, ale hovoríme to za nami, nebudem sa k tomu vracať. Ideme ďalej a v tom zápase nemám čo chlapcom vytknúť. Oni tam makali, aj tá garnitúra druhá. Bolo to o góloch, ktoré sme nedali. Vieme, kde nás tlačí topanka a jednoducho už teraz tým nič neurobíme. V tom odvetnom zápase proti St. Johnstone nastúpil aj Stevie May. My sme sa ho viacerí teda veľmi obávali, šli na ňo veľmi pozitívne reči, že je to veľmi nebezpečný útočník. V prvom zápase chýbal, ako vás presvedčil v tom druhom zápase? Naozaj to bol taký obávaný útočník, pred ktorým sme sa museli triasť? Tak videl som ho aj za Škótsku 21, videl som ho na pár CD-čkách a je to naozaj hráč, ktorý má dneska ponuku z druhej anglickej ligy a ja si myslím, že je to útočník. Je to futbalista, ukázal to aj v tomto zápase, ako som povedal. Chvála Pánu Bohu, dochádzali mu síly v druhom polčase, takže tam ešte raz hovorím, je to dobrý hráč. Čo ste zažívali v 83. minúte, keď Martin Mikovič vyrovnal a vlastne sme sa už priblížili veľmi blízko tomu play-off? Tak hlavne mi prebehla myšlienka, že je to dobré, ale z toho pohľadu, že už nemôžeme vypadnúť, pretože oni keby dali druhý gól, tak vypadneme. Ale keď Miky dal gól, tak som veril, že už pri najhoršom, keď dajú gól, tak pôjdeme aspoň do predĺženia. Ale teda nakoniec sme to ukopali, aj keď ten záver bol veľmi hektický a ťažký. Myslím si, že ešte raz treba poďakovať chlapcom, ale na Vavrinoch sa spadne dá a musíme ísť ďalej.
Ešte teda pár slov k lige. Máme za sebou 4 zápasy, získané zatiaľ iba 4 body, ale tie výkony v úvode súťaže boli solidné. Víťazstvo nad Zlatými Moravcami v Dunajskej strede, veľmi dobrý výkon, chýbal tomu gól. Teraz zrejme budú dostávať šancu hráči zo širšieho kádra. Teraz nás čaká domáci zápas s Ružomberkom, tam už zrejme bude treba získať tie 3 body, ktoré sme teraz nezískali s Podbrezovou a stratili trebárs aj v Dunajskej strede. Tak musí je veľký pán, samozrejme my chceme vyhrať každý zápas. Mali sme vyhrať v Dunajskej, kde mali sme ťažké srdce na arbitrov, ale ja sa nerad vyrohováram na arbitrov. V Trenčíne, Trenčín bol lepší, jednoducho zaslúžil si vyhrať. A tento domáci zápas, ja stále tvrdím, že Podbrezová lepšia nebola. Mala jedinú šancu, z ktorej dala gól po našich chybách. Chyby sa robia a nám tam chýbala kvalita v zakončení, pretože sa nám to opakuje stále. Hra sa 90 minút a tam bolo do šanci na to, aby sme aspoň dokázali vyrovnať, ale jednoducho nemali sme tú kvalitu toho stredca, ktorý by to zobral na seba. Lebo dneska chlapci budú mať video rozbor a tam naozaj tých šancí bolo minimálne 4-5, kde sa dalo premeniť tá šanca, ale bohužiaľ futbal je taký. Treba mať chladnú hlavu, treba si veriť, treba pracovať, aj keď sú ťažké nohy. Ale z toho pohľadu jednoducho futbal bol k nám krutý a prehrali sme, takže spokojní určite nemôžeme byť s dosávadným priebehom ligy. Máme málo bodov a hovorím, urobíme všetko preto, aby sme to už sobotu otočili. V stredu čaká na Spartak prvý zápas v slovenskom pohári proti treťoligovému Brusnu. Dostanú opäť šancu hráči širšieho kádra a ten základ bude mať opäť čas na výdych a pripraviť sa na Ružomberok? Tak musíme za tým hráčom voľno naozaj oddychnúť, aj keď nemôžeme ísť do rizika. Musíme tam mať nejakú alternatívu, pretože Brusna je tretia liga. Mám tam informácie, že tam je tankodrom. Neviem, či sa podarilo dneska Marek to ihrisko nejak bude odohrať v Brezne alebo pod Brezové, že sú tam katastrofálne ihrisko, nevhodné na úroveň slovenského pohára, ale jednoducho musíme sa s tým vysporiadať a ja verím, že aj tí hráči, ktorí prídu z juniorky alebo z toho širšieho kádra, tam zaberú. Lebo aj zajtra nemôžeme nič iné čakať ako postup v tom slovenskom pohári. Marek, keď už teda padla tá otázka, na ihrisko bude sa teda zápas hrať v Brusne alebo sa podarilo vybaviť nejakú alternatívu? V týchto chvíľach, samozrejme, keď točíme túto diskusiu, sa o tom rozhoduje. Takže ťažko povedať, my robíme všetko preto, aby sa nehralo v Brusne. Tak uvidíme, či sa nám podarí niečo v tomto ešte krátkom čase do zápasu urobiť. Ty ako člen manažmentu klubu, ako zatiaľ vedenie Spartaka Trnava, hodnotí ten vstup do sezóny, tú púť pohárov Európov a ten začiatok ligy? Tak neviem, či ja som ten správny človek na hodnotenie. Ja skôr len podávam tie hodnotiace správy verejnosti. Možno taký môj osobný pohľad na to. Alebo také cítenie aj z toho ofisu, kde dennodenne sa stretávame s tými 4-5 ľuďmi, ktorí teda ťaháme túto káru a my sme z toho veľmi nadšení. Strašne samozrejme tomu mužstvu fandíme. Sme veľmi pozitívni a stále takto nadstavení a veríme, že táto spanilá jazda, teda najmä v tej Európskej lige, bude pokračovať aj ďalej, že to nebude náš koniec. Veľmi radi by sme si užili samozrejme všetci tú základnú skupinu. Aj hráči, aj my a takisto nehovorím ani o fanúšikoch. No a zatiaľ určite sme spokojní a hovorím, bodaj by to takto vydržalo čo najdlhšie. Na záver ešte teda k Európskej lige. Viem, že predbiehame, ale v prípade, že by sme postúpili do základnej skupiny, ktorý by bol taký váš vysnívaný súper alebo vysnívaná destinácia, kam by ste chceli ísť? Keď sme postúpili do skupiny, tak ja som povedal, lebo je to obrovská, obrovská finančné ohodnotenie pre klub. Tam je len 1 200 000, len to, že sa tam dostanete a plus je tam bónusy za zápasy, bónusy za body, takže to by bolo pre klub obrovská injekcia finančná, čo v týchto ťažkých dobách, keď prakticky sa stavia štadión, by nám otvorilo, myslím si, že neuveriteľné možnosti. A to by bolo jedno. To by bolo jedno, kto by tam bol v tej skupine. My by sme si to určite užívali a ešte raz hovorím, to by sme si užívali. Škoda teda, že ten štadión ešte ani dokončený. Že asi sme troška v predstihu, ale hovorím, to mužstvo sa buduje a ja verím, že na budúci rok, aj keď tekú väčšie hlasy v Trnave, dokonca aj niektorí hráči mi hovorili, aby to nebolo tak, jak to bolo
za Palahovticha. Že boli sme s Bukurešťou, áno, v tej play-off. A v lige sa trápili, dokonca boli poslední a rozhodovalo sa v tej poslednej, ale ja si myslím, že to trenerské srdce, to mužstvo a hlavne ja dám ruku do ohňa za to, že tí hráči budú trénovaní. Samozrejme, nesme byť na nich vyvíjaný tlak, pretože my v Trnave sme na to špecificky špecialisti, či už zvnútra, alebo zo širokého okolia. Jednoducho tu stačí jedenkrát prehrať a je to tragédia. A ja si myslím, že za tým mužstvom treba stáť, za tých chlapcov treba povzbudzovať a držať im palce, pretože ten futbal sa skladá z veľkej mozaiky, z veľa aspektov, ale ja hovorím, gro tu sa pracuje veľmi dobre, či už chlapci, či už juniorka, či už celý stav okolo toho v tejto ťažkej dobe pracuje naozaj dobre a treba ťahať za jeden povraz, to je strašne dôležité. Marek, čo sa týka teba, vieme, že ty si si veľmi želal, aby sme išli do Škótska. Máš ešte nejakú takú krajinu, kam by si chcel ísť, keby sa nám podarilo? Na Škótsko máme také príjemné spomienky, boli sme tam na nejakých zápasoch aj s trénerom v Lani, takže sme vedeli, že kam asi by sme išli, takže asi preto. V podstate teraz ani nie, aby som si želal aspoň teda nejaké mužstvo z Talianska. To je môj sen. Inak nič. Nemám vysnívané. Dobre, týmto by som teda uzavrel našu dnešnú diskusiu. Veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie. PR manažer Spartaka Trnava Marek Ondrejka. Pekný deň. Ďakujeme. A hlavný tréner Spartaka Trnava Juraj Jarábek. Pekný deň všetkým. Ešte raz ďakujem. No a vy zostanete s nami aj na naše ďalšie programy. Ja sa s vami pre tentokrát lúčim. Uvidíme sa na budúce pri ďalších reláciách a diskusiách s hráčmi alebo funkcionármi Spartaka Trnava. Dovidenia. We'll be right back.